Takže zdravím vás, dámy a páni, a vítajte pri ďalšom videu z halloweenského dvojdielného špeciálu. Minule, teda včera, sme si zahrali veľmi dobré dve mapy. Jednu veľmi, čo sa mi páčila, z klaunovského domu, ako by som to nazval, a druhú z paranormálneho domu. A dneska si zahráme tiež takýto dom, ale s mimozemšťanmi, takže ideme na to. Dobre, tak aj teraz ma vystrašil. Ale ešte sme nezačali, pretože samozrejme pôjdeme najprv do tohto domu a môžeme začať. No, takže. OK, zase ideme cez tieto plotíky. A vyzerá to celkom dobre. A ideme na to. Takže hneď ako vojdeme, celkom vesmírne miesto. OK, hneď nás tu víta mŕtvola. Super, vynikajúco. OK, niekto tu asi jemne vykrvácal. Nevadí. Prejdeme do tejto miestnosti a zapol sa alarm. Neviem prečo. OK, ešte na nás nič nevybafuje. To je trošku divné. OK, tak už na nás niekto vybafuje. Ďalšia mŕtvolka. A znovu sa spustil alarm, ktorý ide odtiaľto. OK. O, dobrý deň, asi ste nemali najlepší deň, že? No. Môj bože, to ste videli? Zemšťan tam skočil na toho vojaka, či čo to bolo. Fúha, trošku divné, ale nevadí. OK, dobre, prvý čo nás teda bude. OK, ďalší nás tu ide strach. Dobre, to sa dalo čakať zase. Ale nečakal som to úprimne, že nás tu takto budú strašiť. A teraz nás niekto vystraší, či nie? Preboha, to čo je toto? Dobre, tak toto musíte uznať, že bolo strašné. OK. Dobre, pánko. Jo. Díky, možno som ma postrelil. Dobre, ideme ďalej. Bože, teraz som sa mykol. Dobre, tu máme ďalších trošku už neživých ľudí. To som tiež nečakal, dúfam, že už tu takí strelci nebudú, pretože je to veľmi hlučné. OK, ideme ďalej. Dobre, tu nás asi budú strášiť, ne? Jasné, čau. OK. Dobre, ideme do ďalšej časti a zase sa zapol alarm. Dobre. Tuto to začína byť asi už viacej nebezpečné. Dobre. Asi by sme mali ísť preč. Neviem, čo sa stane, ak to prestane pípať. Zrejme tuto tá pípa. OK, tu je ich celkom dosť. Dobrý deň. Dobre, to... Fúha, dobre, ďalší. A ideme do ďalšej časti, nejakej radioaktívnej časti. Dobre. Toto už prestáva byť vtipné, je to dosť strašidelné. OK. Toto bol zrejme koniec. Bolo to... Fúha, silné. Dobre. Asi by som sa zlepšil náladu. A... Dobre, dobre, nechoďte na mňa už. A tu máme... roller coaster, čo je vlastne tá taká dráha, chápete ma, ne? Takže ideme si ju prejsť, aby sme sa trošku zlepšili v nálade, pretože toto bolo vážne trošku moc. OK, takže tu máme vstup do dráhy, tejto. OK, asi tá diálka. OK, máme tu rovno ako pre nás. Ideme do prvej rady. Dáme si exit. Exit.
OK, už jdeme. Dobře, tak toto jsem zvedavý, či to bude strašidelné, ale v pohoriadku a zrejme to bude strašidelné. OK, je to zatiaľ celkom pomaličky. Sú tu nejaké červené veci. A už to zrýchlilo, už to zrýchlilo, už to zrýchlilo. OK, dobre, asi nás to vyhodilo z prvej osoby a ideme cez nejakú vec. OK, Matrix, zžum. Zase ideme cez nejaké kolečko, Matrix, a zase dole, zase hore, kolečko. No toto je také pohodové, není to zase až také strašidelné, pretože vôbec. Až je trošku divné, že ideme v noci, ale OK. A jubi. OK, toto je v pohode. Zatiaľ sa nič nedieje a zrejme sa ani nebude. Či? To je koniec alebo? Koniec. OK. Či? Áno, koniec. OK. OK, takže to je zrejme koniec aj dráhy a aj tohto videa. Ja vám teda ďakujem za sledovanie tohto videa, taktiež dvojdielného špeciálu pre Halloween, takže ja vám ďakujem za sledovanie týchto dvoch videí, aj toho včerajšieho. A vidíme sa niekedy na budúce, takže nezabudnite zanechať like a odber a ahoj, čau.